Ak predvčerom bola nedeľa, aký deň bude pozajtra? Prevčerom. Nie včera, ale prevčerom, hej? No. Prevčerom. Prevčerom bolo prevčerom a pozajtra by malo byť dopredu. Pozajtra. Alebo je to isté? Nie. Vidíte, teraz ste ma dopriete tiež. Pozajtra. Že bude pozajtra nedeľa, tak mal byť útorok potom, po nedeli. Pozajtra. Keď prevčerom bola nedeľa, aký bude pozajtra? Niekto si to vysvetľuje tak, že môže byť aj útorok, a niekto si to vysvetľuje, že môže byť aj streda, prosím pekne. Ale asi to bude streda. Vy si to ako vysvetľujete? No ja si myslím, že stredu. Ako? Prečo ste na to takto prišli? No tak áno, keď je nedeľa predtým 2 dní, tak za 2 dní je streda. Stojíte si za tým. Áno. Ak predvčerom bola nedeľa, aký deň bude pozajtra? Fú, to je meteorologická otázka, to je veľmi ťažké. Čo bolo? Ak predvčerom bola nedeľa, aký deň bude pozajtra? Pozajtra. Nedeľa. Zázku. Ak predvčerom bola nedeľa, aký deň bude pozajtra? Streda. Ste ako na to prišli? No, podľa počasia a podľa slovika. Ak predvčerom bola nedeľa, aký deň bude pozajtra? Predvčerom bola nedeľa, tak dneska je pondelok. A pozajtra bude? Pozajtra bude útorok. Nie zajtra, pozajtra. Pozajtra, potom sobota. Ak predvčerom bola nedeľa, aký deň bude pozajtra? Však pondelok. Ste to vypočítali? Nie, počkať. Predvčerom bola nedeľa. Čo bude pozajtra? Štvrtok bude potom. Výborne. Čo máte z matematiky? 4. Ak predvčerom bola nedeľa, aký deň bude pozajtra? Teraz som v matematickej dileme. Predvčerom to sú 3 dní. Pondelok, útorok. Takže dnes je útorok. A pozajtra? Pozajtra bude piatok. Ak predvčerom bola nedeľa, aký deň bude pozajtra? Dobre, takže predvčerom, keď bola nedeľa. Sofinka, počkaj, máme sa ťažko rozmýšľa. Myslím, že je útorok, ale v tých 30 stupňoch myslím, že je útorok. Trváte na tom? Netrvám na tom 100%, lebo je strašne teplo, takže netrvám na tom 100%. Ak predvčerom bola nedeľa, aký deň bude pozajtra? Predvčerom nedeľa, pozajtra, no tak sobota asi, nie? Keď pozajtra. Keď predvčerom bola nedeľa, tak vlastne pozajtra bude už sobota, máme krátky ten týždeň. Keď som mňa srandu, jak ten Almáši, nie?